Pani ministerka, v akom stave ste našli váš rezort pri nástupe? V akom stave bol sociálny systém na Slovensku? To je veľmi trefná otázka a musím povedať, že nie vo veľmi dobrom. Predchádzajúca vláda, súčasná opozícia v roku 2002 pred nástupom do ďalšej vlády prijala 22 prosociálnych zákonov, ktoré obratom po nástupe do vlády zrušila a veľmi znížila, výrazne znížila sociálnu ochranu na všetkých, vo všetkých oblastiach, či sa jednalo o dôchodcov, starších ľudí, ťažko zdravotne postihnutých, marginalizované skupiny, najmä rodiny s deťmi a podobne. Nie sú neznáme prípady, kde v roku 2004 po tzv. Reforme boli dokonca občianske nepokoje, kde ľudia skutočne nemohli prežiť z nastaveného systému hmotnej núdze, mnohé diskriminácie, kde jedna skupina ľudí dostala príspevok napríklad na bývanie, iné skupiny nedostali. Čiže bolo potrebné odstraňovať diskriminačné prvky, nespravodlivé prvky, či v systéme dôchodkového poistenia, vôbec sociálneho poistenia ako takého, znížené dávky, ktoré boli pre invalidov, odobrané dávky, kde sme riešili 34 tisícom, viac ako 34 tisícom dôchodcom, sme vracali invalidné dôchodky, ale samozrejme aj odňaté príspevky, ťažko zdravotne postihnutí. Čiže predchádzajúca vláda síce na tom ušetrila, ale mnohí ľudia boli vystavení biede a problémom. Pani ministerka, táto vláda presadila novelu zákonníka práce, ktorej cieľom bolo zvýšiť ochranu zamestnanca. Prečo bolo toto rozhodnutie potrebné? Tak ako v ostatných systémoch, aj v zákonníku práce. A zákonník práce je kódex pracovného práva, ktorý je určený predovšetkým na ochranu práv zamestnancov. A samozrejme, že to určuje aj povinnosti zamestnanca, ale na druhej strane ho v prvom rade ochraňuje. Žiadny zamestnanec nemôže znášať rizika treba z podnikania svojho zamestnávateľa. Množstvo vecí, ktoré tu boli, napríklad ochrana pracovného pomeru na kratší úväzok nebola. Množstvo vecí bolo v rozpore s medzinárodnými dohovormi organizácie práce, ktoré dokonca Slovenská republika ratifikovala. Úplne bolo zrušené kolektívne vyjednávanie. Dokonca tento zákonník práce spôsobil to, že kolektívnym vyjednávaním by malo byť pokrytých okolo 60% zamestnancov. Nebolo to ani 30%, niečo cez 29%. V niektorých prípadoch napríklad dochádzalo ku reťazeniu pracovných pomerov na dobu určitú. Títo ľudia boli odkázaní na to, že si napríklad nemohli zobrať pôžičky, pretože nemali trvalý pracovný pomer. Úplne likvidačne sa stával zákonník práce k zástupcom zamestnancov. Čiže aj tu bolo treba postaviť určité ochranné opatrenie, aby skutočne boli ľudia, ktorí sa neboja vyjednávať za tých zamestnancov. Ale takto by som mohla hovoriť a napríklad aj o zákone o kolektívnom vyjednávaní. Mohla by som hovoriť o zákone o tripartite, ktorý bol úplne zrušený. A práve preto bolo potrebné pristúpiť k novele zákonníka práce a zjednali sme nápravu. Pani ministerka, vláda kontinuálne tlačí na zvyšovanie minimálnej mzdy. Prečo je dôležité, aby bola minimálna mzda vyššia? Možno, že by to nebolo potrebné, keby skutočne u nás perfektne fungoval systém kolektívnych zmluv, kolektívneho vyjednávania a uzatvárania, a keby dostatočný počet zamestnancov bol pokrytý. Ale keďže tento systém ešte nefunguje, kolektívne vyjednávania, kolektívne zmluvy, skutočne minimálny počet zamestnancov je nimi pokrytý, je treba stanovovať minimálnu mzdu naviac. Minimálna mzda nemá iba ekonomickú funkciu, má aj sociálny rozmer. Napríklad minimálna mzda pomáha aj ľuďom, ktorí majú stanovené pevné tarify, ale keď zvýšime minimálnu mzdu, automaticky sa zvyšujú samozrejme aj tieto tarify. Takže je to určitá zábezpeka pre človeka, že nemôže byť jeho mzda nižšia. Zákonník práce v paragrafe 120 obsahuje, dá sa povedať, 6 hraníc minimálnej mzdy, a to v závislosti od vzdelania občana. Čiže sa nemôže stať, aby vedecký pracovník dostával skutočne odmeňovanie na úrovni minimálnej mzdy. Ale pokiaľ ide o samotnú minimálnu mzdu, treba povedať aj to, že u nás dnes z minimálnej mzdy jeden rodič nedokáže vyživiť ani svoje jedno dieťa. Dostáva sa do hmotnej núdze. Pani ministerka, stále vás vidieť, ako bojujete proti dôchodkovým správcovským spoločnostiam. Bolo naozaj nastavenie druhého piliera tak, ako ho prijala vláda Mikuláša Dzurindu, také zlé?
Nebojujem proti dôchodkovým správcovským, bojujem za určitú spravodlivosť a za systém, ktorý ľuďom na starobu pomôže. Zastávam názor, že je potrebný tak prvý, druhý, ako aj tretí pilier, ale každý má svoj osobitný význam. Myslím si, že nastavenie druhého piliera bola štátnická, národohospodárska a aby som povedala sociálna nezodpovednosť, aby som povedala neskúsených reformátorov a možno v určitým spôsobom aj reformátorov, ktorí neboli odborníkmi. Jednoznačne hneď pri nástupe do vlády sme riešili situáciu v tom, že sme znížili poplatky, aby sme samozrejme zachovali peniažky na účtoch mladým ľuďom a tým, ktorým sa oplatí sporiť v druhom pilieri. Ďalej sme znížili náklady na reklamu, zvýšili sme kontrolu, zabezpečili sme a snažili sme sa zabezpečiť aspoň trochu zvýšenie bezpečnosti investovania. Čiže toto boli kroky, ktoré v každom prípade znamenali posilnenie sporiteľov, aby to nebolo len o obrovskom zárobku dôchodkových správcovských spoločností, ale aby mali ľudia určité garancie, že keď pôjdu do dôchodku na účte, nejaké peniazky, za čo si budú môcť kúpiť do životnú rentu, budú. Vláda zaviedla vianočné príspevky pre dôchodcov, valorizujú sa dôchodky, zvýšili sa kompenzácie invalidom. Zlepšilo sa, pani ministerka, postavenie dôchodcov za tejto vlády? Určite áno. Aj keď mnohí ľudia odsudzujú a hovoria, že vianočné príspevky sú nesystémové, zastávam názor, že ide o vlastne štátny vyrovnávací príspevok pre dôchodcov a dokonca dôchodky súčasných dôchodkov z hľadiska ich reálnej hodnoty ešte stále nedosiahli úroveň roku 1989. Takže bolo potrebné, o pol roka skôr sme valorizovali dôchodky pre všetkých dôchodcov, to je pre starobných, invalidných dôchodcov, ale aj pre poberateľov pozostalostných dôchodkov. Invalidom tým, ktorým pán Kaník odňal pri sprísnení a preposudzovaní ich invalidity, odňal invalidné dôchodky, sme vrátili. Je to viac ako 34 900 ľuďom, ktorým boli vrátené. Stálo nás to viac ako 2 miliardy 178 tisíc. A samozrejme, že sme sa snažili prísť aj s ďalšími zákonmi, ktoré pomáhajú občanom s ťažkým zdravotným postihnutím. Je to nový zákon o kompenzáciách sociálnych dôsledkov ťažkého zdravotného postihnutia, ktorý prichádza s novými dávkami, s vyššími dávkami a najmä s valorizáciou týchto dávok vždy k 1.7. každého kalendárneho roka. Nezanedbateľnou súčasťou je aj zákon, nový zákon o sociálnych službách, ktorý garantuje každému občanovi poskytnutie sociálnej služby. A je to síce nástroj, za ktorý občan platí úhradu, ale platí ju iba zo svojho príjmu a majetku tak, aby mu zostal určitý zostatok. A nemôže sa stať, že občan, ktorý nemá žiadny príjem, sa mu nedostane sociálnej služby. Čiže toto sú právne úpravy, ktoré svojím spôsobom garantujú hmotné zabezpečenie starších, invalidných spoluobčanov, ťažko zdravotne postihnutých. Súčasná vláda myslí aj na mladé rodiny. Aké opatrenia boli, pani ministerka, prijaté v tomto smere? Ja sa teším, že sa podarilo prijať veľa opatrení. V prvom rade to bol zavedenie príplatku pri narodení dieťaťa. Dnes je tento príplatok vlastne 5-násobne vyšší, ako bol, keď sme nastúpili do vlády. Okrem príplatku sme riešili a vrátili sme valorizáciu prídavkov na deti. Zvýšili sme prídavky na deti, čiže každý rok ich dokonca valorizujeme vždy k 1. januáru. Okrem prídavkov na deti, pretože boli postihnutí napríklad invalidní občania, ktorí majú maloleté deti a nemôžu pracovať kvôli zdravotnému stavu. Tým sme zaviedli osobitnú dávku miesto daňového bonusu, ktorý boli ukrátení. Takýmto spôsobom by som mohla pokračovať v zavedení náhradného výživného, keď rodiči, jeden z rodičov si neplní povinnosť, ale napríklad zavedenie osobitnej dávky pre deti, ktorým nevznikol nárok na sirotský dôchodok. Zavedenie nového rodičovského príspevku od 1. januára tohto roku, ktorý je na úrovni minimálnej mzdy, alebo je to zavedenie osobitného príspevku pri starostlivosti o dieťa do 3 rokov, ktoré je na každé dieťa takýto príspevok bez ohľadu na to, či je to 1, 2 alebo 3 deti do 3 rokov a rodič ich dá do predškolského zariadenia, tak je tu aj príspevok v tomto prípade stanovený a to až do úrovni predchádzajúcej výšky rodičovského príspevku. Našim dnešným hosťom bola ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny Viera Tomanová.